čo ženám prinášam? Hlavne bezpečie, podporu, priestor na to, aby mali čas si oddychnúť, uvoľniť sa a potom z tohto miesta, aby mali možnosť hľadať odpovede na mnohé otázky, ktoré im život prináša. Napríklad, kto som, alebo kam smerujem, alebo čo cítim. Je OK, že cítim, že prežívam tieto emócie? Alebo to, že či sa vyjadrujem spôsobom v živote, ktorý je pre mňa prirodzený. Prinášam im hlavne ten priestor, kde môžu byť same sebou, uvoľňovať sa do toho, byť samej sebou a spoznávať, že čokoľvek prežívam, je v poriadku. Prinášam im vlastne priestor, kde môžu hovoriť o tom, čo prežívajú, čo sa v nich deje. A hlavne o tom, že tá cesta k poznaniu alebo k riešeniu tém, ktoré v sebe nosia, je v nich samých. Že aby sa stali vlastne veľké, pretože už veľké sú, že sa môžu vlastne aj ohmatať a že môžu meniť tie programy o sebahodnote, o sebe samej a vlastne uvedomovať si, že aký obraz o sebe nosím, či som vítaná sama so sebou a v tomto svete, či som dosť sama pre seba a vlastne potom až pre tých ostatných. Či sa smiem vyjadriť, či mám právo na život taký, aký chcem. Vlastne určitým spôsobom im ukazujem, že sa môžu oslobodiť od tých presvedčení, ktoré v sebe nosia a od tých dogiem buď spoločnosti, možno, že niekedy aj náboženských, spoločenských, školských a veľakrát prídu ženy aj s tým, že vlastne má veľkú moc nad nimi ich rodina, ich rodičia a pritom už sú dospelé. Takže ukazovať im, že môžu byť dospelé, že už sú vlastne s rodičmi seberovné a možno aj to, ako sa stať sama sebe rodičom, ako sama sebe sa stať tou matkou, tým otcom, pretože naozaj už sme veľké a nemusia mať tí druhí nad nami moc. Vďaka akým metodám ženy objavujú same seba. Takže je to Tantra Yoga Mohenjo-daro, je to také cvičenie jogových asán. Potom Tantra, esencie bohyne, je to škola tantry, dvojročná pre ženy. Potom je to škola pánového dna, kde robím vlastne praktikantku. Potom je to kraniosakrálna terapia. Potom sú to aktívne meditačné techniky inšpirované Oshom a tantrickou vlastne praxou. Tantra, veľakrát sa stretávam s tým, že ľudia si spojujú tantru hneď so sexom, ale tantra je vlastne, to ani nie je učenie alebo filozofia, je to žitá skúsenosť a tantra zahŕňa všetko, čo je v nás prítomné. Takže tantru, ktorú my robíme, alebo ktorú ja robím, pretože vedieme školu tantry s Katkou Krajčovičovou, ktorá je úplne pre mňa najviac top pre ženy, pretože prejdú si absolútne takým hlbokým sebapoznaním za 2 roky. Takže je inšpirovaná Vigyan Bhairav tantrou, ktorá zahŕňa 112 meditačných techník, ktoré sa týkajú života. Čiže všetkých oblastí života, od spirituality, lásky, fungovania vzťahov, vnímania svojho tela, vnímania ženskosti. A je tam samozrejme zahrnutá aj sexualita, pretože je dôležité, aby sme zahrnuli všetko. A čo je moja skúsenosť, aj som prešla trebárs s výcvikmi konštalácií, výcvikmi dýchu, rôznych iných skupín, tak najväčšie traumy, najväčšie problémy ľudia nosia v oblasti sexuality. Takže keď potom pracujeme hlbšie, tak určite sa dotýkame týchto tém, ale není to o sexe, je to o, dá sa povedať, témach, ktoré nosíme v oblasti sexuality. Je to väčšinou nejaké zneužitie, alebo ženy nezažili pocit bezpečia. Hej, čo sa stane, keď nezažijeme pocit bezpečia? Prvé, čo urobíme, stiahneme sa, hej. Stiahneme sa a zavrieme sa. A najviac sa zavrieme vlastne v oblasti brúška. Takže
Tantra nás učí prijať všetko, čo je vo mne prítomné, nič nevylučovať. Čiže keď si predstavím telo, zahrnúť ho od temena až po palec na nohe. A vlastne tantra je také rozšírenie sa do poznania. Čiže to poznanie ísť za hranice toho, v čom som bola vychovaná, v čom som vyrástla, alebo aké vnútorné presvedčenia o sebe som si dala. Takže tá tantra pozýva, poď objavovať, poď sa dotýkať toho, čo je v tebe, v tvojom tele prítomné, pretože telo a mysel sú jeden systém. Takže keď príde poznanie, telo sa uvoľní. Zase naopak, keď prinesiem do tela pohyb, dých a zvuk, niečo sa v tele uvoľní a vďaka tomu potom zase príde poznanie. Čiže už vieme, že analýza moc nestačí. Keď sa rozhodneš ísť cestou tantry alebo programov, ktoré ponúkam, ako to prebieha, väčšinou ponúkam ročné kurzy v štúdiu Jakai v Lamači v Bratislave. Tento priestor som vytvorila špeciálne pre ženy, je tvorený práve takou ženskou energiou. Pomáhala mi aj feng shuistka, ktorá vlastne tento priestor harmonizovala a navrhovala hlavne pre ženy, aby sa tu cítili bezpečné. Prečo ročný kurz? Pretože za ten rok prebehne okolo 20 až 18 stretnutí, kde pomalinky prechádzame pochopením, technikami, tancom, dýchom, masážami. A čo je dôležité? Všetko je pozvánka. Čiže je dôležité, keď žena príde, že je rešpektovaný ten stupeň toho osobného poznania, kde práve tá žena je. A všetko, čo ponúkame alebo čo robíme, je vlastne pozvánka, čiže ona sama rozhoduje o tom, do akej hĺbky, v akej intenzite sa chce do procesu ponoriť. A čo je dôležité, pravidelné stretnutia, väčšinou to býva buď o týždeň, alebo o týždeň podľa toho, jak vychádzajú Vianoce a Veľká noc. Takže tá žena má možnosť, keď sa aj volá, čo v nej deje, tak má možnosť v tom spoločnom kruhu zdieľať a prepájať sa s ostatnými ženami, pretože my sme voda a my potrebujeme tie kvapky, aby sme sa spájali. Čo si ženy odnášajú z mojich kurzových skupín? Je to veľmi ťažké zhodnotiť jednou vetou. Každá žena si odniesie to, čo v tej chvíli práve potrebuje. Väčšinou prichádzajú ženy, ktoré majú problém buď v oblasti panvy, buď sú to nejaké menštruačné problémy, alebo problém so sexualitou, že milovanie ju nejak neuspokojuje. Alebo sú to ženy v menopauze, pre ktorých sa mení vlastne úplne nastavenie tela. Alebo sú to ženy, dneska narastá počet žien s myomami, s endometriózou, alebo ženy, ktoré majú problém utehotnieť. Takže tieto vlastne sa dostanú viac do tela a pochopia, že popri lekárskej trebárs starostlivosti môžu začať vnímať svoje telo ináč, začať sa viac spájať s témami, ktoré vlastne súvisia s oblasťou ženstva, rodu v ženách, oblasťou toho, ako pristupujeme k svojmu telu, ako vnímam svoje telo. Potom mnohokrát prichádzajú ženy, ktoré sú buď po rozvode, alebo vo vzťahu, ktorých nenaplňa. Takže tieto mnohokrát nájdú viac sebavedomia, viac možností hovoriť o tom, čo sa v nich deje. Niektorým sa upraví partnerstvo, alebo začnú komunikovať svoje potreby, svoje hranice, čo v tejto chvíli potrebujem. To je dôležité. Tam je najdôležitejšie, že tie ženy si uvedomia, aký sebaobraz v sebe nosia a začnú tento sebaobraz meniť. Aj vďaka tomu, že zdieľajú s ostatnými skupinami. Idú ženy, ktoré sú naozaj v dnešnej dobe vyčerpané, unavené, vyhorené, alebo majú malé deti a už nestíhajú, alebo majú pocit, že by mali ešte viac a cítia na seba veľa tlaku, tak tieto ženy mnohokrát pochopia, že na seba veľmi tlačia, že zobrali si na seba veľké predstavy okolia, čo by žena všetko mala a začnú mnohokrát spomalovať, vydychovať, uvoľňovať sa, brať si čas pre seba, zistiť, že keď idem niekde
že je to preto, aby som nabrala silu a nie je to proti rodine, hej. Takže každá žena si zoberie v tej chvíli naozaj, čo potrebuje. Dokonca občas ženy prídu hľadať nejaký zmysel svojho života a zrazu objavia lásku k sebe. Tak to je úplne wow, to najviac. A tak keď si pripravená a máš chuť prísť a nejaká téma ťa oslovila, tak naozaj si vítaná. Je to odvaha vykročiť z toho pocitu, že nemôžeš, alebo z toho pocitu zamrznutia a začať objavovať. Je to proste proces, do ktorého ťa pozývam, ale není to krátkodobé riešenie a rýchlo kvásené. Si vítaná.